Červená repa je vhodnou a lacnou surovinou na prípravu veľmi chutného a zdravého šalátu. Poradíme vám, ako sa robí sterilizovaná cvikla. Na prípravu sterilizovanej cvikle sú najvhodnejšie stredne veľké buľvy so sýto-červenou farbou, bez výrazných svetlých kruhov na priereze a bez zdrevnatených pletív. Buľvy dôkladne umieme, nahnité časti vykrojíme a pečieme v rúre alebo varíme vo vode alebo v pare pri teplote 100 stupňov Celzia tak dlho, až sú v strede mäkké. Varenie trvá 30 až 60 minút, podľa veľkosti repy. Po vybratí z vody ju necháme krátko na vzduchu vychladnúť, napokon ju ponoríme do studenej vody a uvoľnenú šupku odstraňujeme rukami. Povrch červenej repy starostlivo dočistíme nožom a cviklu rozpolíme a vykrojíme prípadné drevnaté časti. Repu nakrájame na plátky hrubé asi 5 mm, na hranolčeky alebo kocky. Cviklu môžeme aj postrúhať na hrubšom strúhadle. Treba si však dať pozor, aby sme zeleninu neprevarili. Do nakrájanej červenej repy primiešame koreniny. Na 1 kilo použijeme zarovnanú kávovú lyžičku anízu, 1 kávovú lyžičku rasce a rovnaké množstvo feniklu. Nakoniec sa pridá najemno postrúhaný chren 2 polievkové lyžice. Pred plnením cvikle do zaváracích pohárov sa na dno pohára vopred nadávkuje nálev, aby zaberal štvrtinu objemu pohára. Zloženie nálevu, na 1 liter 8% octu pridáme 2 litre vody, 100 g kuchynskej soli a 350 g cukru. Do pohára s nadávkovaným nálevom, koreninami a chrenom plníme nakrájanú alebo postrúhanú repu tak, aby vrchná vrstva červenej repy spolu s nálevom siahala asi 10 mm pod okraj pohára. Pri teplote 80 až 85 stupňov Celzia trvá sterilizácia pri pohároch do obsahu 720 ml 20 minút, pri litrových pohároch 30 minút. Ak je červená repa tvrdšia, zvýšime sterilizačnú teplotu na 90 stupňov Celzia. Sterilizovaná cvikla sa môže uskladniť.